Predpokladám, že po konci novembra už asi nikto nedúfal ani nečakal, že do CSGO príde nejaký veľký update. Ale opak je pravdou a vyzerá to tak, že to, čo som spomínal pár videí dozadu, v jednom videu, kde som hovoril, že pravdepodobne vyjde nová operácia, tak takmer všetko z toho sa naplnilo a veľa vecí, čo som tam spomenul, pridali práve v novom update. Moje meno je Tomty a ja vás vítam pri ďalšom videu, kde si ukážeme nový CSGO update, ktorý priniesol novú operáciu s názvom Broken Fang. Sponzorom dnešného videa je stránka CSGO.net, keďže YouTube mi donej stránke, ktorá nám má ukázať, že čo nám priniesie nová operácia. Túto stránku som videl prvýkrát včera, ale keďže som sa musel venovať škole, tak video natáčam až dnes na ďalší deň. Samozrejme s tým, že som si žiadne videá iných youtuberov, ani iných tvorcov, ani žiadne tweety, ani nič som si nepozeral, aby toto video bolo čo najviac autentické, takže pokiaľ náhodou v tomto videu bude niečo podobné ako u niekoho iného videa, napríklad u Anomalieho alebo tak to bude iba čisto náhoda, ale tie videá som nepozeral, čiže od nikoho nič nekopírujem. To by som len rád na úvod povedal. Takže ako ste si isto všimli, do CSK pridali novú operáciu. Vstup do tejto operácie, čiže ticket, stojí sa mi zdá, že 12,75, čo je celkom dosť, ale pokiaľ sa nemýlim, tak to nie je viacej ako v predošlej operácii. Ale za to si myslím, že to je oveľa viacej kontentu ako v predošlej operácii. Začneme hneď postavami, ktoré pridali, čiže nové herné postavy, ktoré si môžete setnúť a môžete za nich hrať v podstate. Máme tu nejakých nových policajtov. Najviac sa mi páči asi tento, ak mám byť úprimný. S terákou sa mi páči tento, ten vyzerá celkom dosť drsne. A tento typ, čo si tu natiahol tú šprcku na hlavu, tak ten vyzerá tiež zaujímavý. Každopádne, čo sa týka tých dievčanských postav, tak ja neviem, niektorí písali, že sú úplne cool, že ich proste chcú hneď, ako budú môcť. Ale mne sa tie dievčanské postavy absolútne nepáčia, však vyzerá úplne strašne. Za prvé, tá modrá vyzerá úplne rovnako ako Ava, až na samozrejme na face je úplne inakší a oveľa horší ako Ava. Ava vyzerá aspoň trošku normálne. A henta druhá, to neviem, že či to je žena, alebo to je nejaký kríženec. Takže za mňa ako sú tu pekné skiny, ale tie dievčenské sa mi nepáčia vôbec. V tom videu, kde som spomínal, že do CSK príde pravdepodobne nejaký veľký update, som takisto hovoril aj o tom, že pravdepodobne pridajú nejaké hlbšie štatistiky, ekvivalent Dota Plus, čo v Dote sú nejaké hlbšie štatistiky z hier a tak. A presne to aj pridali. Môžeme tu vidieť nejaký screen zo štatistík z Wingmanov, z kompetov za nejaké obdobie, čiže si môžeš pozrieť, že koľko si dal mečov, koľko si dal killov, aké máš KDčko a mnoho ďalšieho. Je tu proste toho strašne veľa, čo je, si myslím, že celkom cool a trošku sa to tým pádom vyrovná facitu, aspoň sa týka matchmakingov, ale čo z toho, keď matchmakingy nikto nehráva, vieš, maximálne nejakého wingmana, takže ako je to pekné to tam mať, ale čo ja viem. Každopádne conclusion, je to super vec a je dobré, že to v tom CS-ku je, aj keď sa to možno nebude až tak využívať. Potom tu máme samozrejme opäť zase nejaké misie, ako sme to mali aj v predošlej Shattered Web operácii, čiže môžeš plniť misie, za ktoré získavaš nejaké hviezdičky, ktorými si vylepšuješ coinu. Neviem, že či ten systém tých odmien bude rovnaký ako predošlú operáciu, ale zasa mi, že pravdepodobne nie, podľa mňa to bude fungovať nejak inak. Každopádne opäť to máš rozdelené na týždne a každý týždeň budeš mať nejaké nové questy, za ktoré môžeš získavať hviezdičky a tým pádom si vylepšovať tú svoju coinu. Tá coina by the way vyzerá nejak takto. Tuno vidíme bronzovú, tuno striebornú, potom zlatú a nakoniec už není diamantová, alebo sa mi zdá, že hej, diamantová bola, ale teraz už je nejaká inakšia, teraz to už máš nejaké také vykreslené, dajme tomu, ale nedá sa tomu povedať diamantová. Aha, tak očividne dá, no, tak toto je diamantová, vraj. Choose your rewards. Takže vyzerá to tak, že predsa si budeme môcť vyberať nejaké odmeny a vyzerá to tak, že to bude systémom takým, že ty budeš za tie týždne zbierať tie hviezdičky a za tie hviezdičky, ktoré nazbieraš, si potom budeš môcť vybrať nejakú z tých odmien. Či chceš buď nejakú tú postavu, nejaký skin z nejakej kolekcie, pravdepodobne aj nejakú kejsku a tie hviezdičky budú ako keby nejaké platidlo, nejaké peniaze v tejto operácii. Alebo v tom Battle Passe, dajme to. Tu máme zhrnuté všetky nové veci, ktoré nám pridali, čo sa týka nejakých skinov. Takže za prvé tu máme nových agentov. Máme tu Sabra, potom nejakého Cavalryho. Toto sú v podstate skiny, ktoré tu už boli, len sú trošku pozmenené farebne. Tento tu tiež bol, tento tu tiež bol. Toto je tá nová policajtka, ktorá sa mi absolútne nepáči. Toto je druhá policajtka, ktorá sa mi absolútne nepáči. Tento sa mi zdá, že tu už je. Tento je pravdepodobne nový, ale ten vyzerá celkom dobre. Ten sa mi páči, to je ako keby nejaký medic. Potom máme svat postavu, tam sa mi tiež veľmi páči. Ďalší svat, tiež v pohode, ale ten predtým bol lepší. No a potom tu máme červeného za terákov a ten vyzerá nejak takto. Myslím, že vyzerá celkom dobre, dosť sa mi tento typ sa podobá na tie pirátske postavy, ktoré už v kúšku samozrejme sú. Toto je ďalší červený za terákov, ten vyzerá tiež v pohode. Potom tretí červený za terákov, OK, to som ani nevedel, že tu je, ale môže byť, celkom cool.
štvrtý červený za teráko, počúvaj, prečo sú... What? Prečo sú štyria červený terácie, iba dve červené CTčka? Ale okej, okay, toto je štvrtý, tento už vyzerá trošku obyčajne. Tí predtým boli lepší samozrejme. A piaty, kámo? Okej, okay, takže teráci majú až 5 červených skinov. Z toho všetky sú nejakým spôsobom rozdielne. Tento vyzerá tiež celkom cool. Ten má tú masku trošku krajšiu ako ten predtým. Ale inak ako samozrejme tí prví dva boli najlepší. Potom máme ružového za terákov. Neviem, či to je dievča alebo nie. Vyzerá celkom zaujímavo. Potom máme toho, čo má tú šprcku na hlave. Ten vyzerá celkom KW. Potom tu je tento vyhadzovač. Ten sa mi brutálne páči. To je nejaký normálne nasratý autobusár. Potom tu je nejaký VIP. A to je vlastne všetko, už sme sa dostali späť k Sabrovi. Ďalej to máme Broken Funk case, kde máme skin na M4 a jednotku Pinstring, ktorý vyzerá celkom pohode. Len kto hráva s A1? Ja napríklad. Potom Neonor na Glocka, ktorý je veľmi pekný. Cyber Security na M4 a 4. Monster Mashup na USPčko. Fairy Tail na 5.7, celkom fajný. Gold Bismuth. Ak budem trošku zvláštne čítať tie názvy, tak sa ospravedlňujem, ale niektoré sú fakt ako slova, ktoré som v živote nevidel. Tento sa mi napríklad nepáči. Potom na Scouta, OK, celkom pôjde, taký trošku 3D, Parallax. Disastery, neviem, na beretky. Exoskeleton na AVPčko, ten vyzerá celkom fajn, ako taký fejkový Gungnir. Clear Polymer na novú. Condition Zero na Hráškomet. Deep Relief na M249. Containment na P250. Na Galila nejaký Vandal, nič moc celkom. Na G3S G1 Digital Mesh, celkom obič. Na Pinati Coco a Rampage, tiež obyčajné. Potom tu máme nejaké Broken Funk stickerky, ktoré vyzerajú celkom pekne, ale ja stickerky tak veľmi nekupujem. Potom tu máme nové kolekcie, The Control Collection. To iba rýchlo prebehneme tie drahé skiny, čiže AVP Fade, ktoré bude stať zase 1 000 000 eur. Potom M4A1 Blue Phosphor, ktoré je tiež veľmi pekné. Potom USP Target Acquired, UMP 45 Crime Scene, toto vyzerá tiež celkom pekne. 5.7 Berries and Cherries, to vyzerá ako Marble Fade, Fire and Ice. FAMAS Prime Conspiracy, dokonca aj tie fialové sú celkom pekné a tu už prechádzame na tie modré a to už budú nejaké obyčajné. OK, tie sa mi až tak nepáčia, každopádne rýchlo to prejdem, nech to môžete vidieť a prejdeme na ďalšie. Metal Skill Group Patch Collection, toto sa mi celkom páči. Proudly display your skill group on your chest, sleeves and back. Čiže toto budú ako keby také nálepky, ktoré si môžeš dať na svoju postavu, na niektoré z tých skinov na postavy a budeš to mať niekde buď na ramene, alebo ja neviem, na páse, alebo na chrbte a budeš tam mať ako keby ten svoj rank. Neviem, či to je podľa toho ranku, ktorý máš, alebo si to musíš nejak kúpiť a potom prilepiť. To asi zistím až neskôr. Potom tu máme Havoc Collection, kde máme AK-čko X-Ray, ktoré bude stať tiež miliardy eur. Potom Mac 10 Hot Snakes, ktorý vyzerá celkom pohode, ale nič special. AVP Silk Tiger, tiež celkom fajný. SG-553 Hypnotic, takýto sa mi zdá, že sme tu už mali nejaký podobný. A ostatné sú už také obyčajné. Tento na 5250 vyzerá ešte celkom pohode. Tento sa mi tiež veľmi páči, good job Valve, dobrá stránka. A ostatné sú už potom také, že horšie ako default by som povedal. Recall graffiti and stickers. Memorize the moment with these riffs on CSGO weapons recall pattern. Čiže budeš mať nejaké obrázky, alebo teda nejaké graffiti, ktoré budú mať v sebe zakomponovaný recall rôznych zbraní. Čiže napríklad, ja neviem, AK-čko, MK a tak ďalej. Potom tu máme Ancient Collection, kde najdrahší skin je táto MK, ktorá nevyzerá zle, ale že by sa mi nejak strašne páčil, sa nenapovedať. Za ňou tu je toto AK-čko Panther Onka, ktoré sa mi teda páči oveľa viacej. Potom na P90 Run and Hide, len proste P90, ale skin vyzerá pekne. No a potom sú už také tie obyčajnejšie. Tento FAMAS ešte vyzerá celkom pohode. No a decit, takže toto sú všetky novinky, ktoré nám priniesla nová operácia. Myslím, že je to fakt celkom dosť. A trošku mi príde zvláštne, že už pridali nové kolekcie a tie predošlé zostali v podstate už uzavreté. Že už pravdepodobne nikdy nebudeš môcť získať AVP Gungnir alebo Prince, že proste tie skiny budú mega rare a budú veľmi drahé. Tak úprimne som čakal, že tie predošlé kolekcie ešte vrátia, ale pridali nové, čo je zaujímavé. Takže pravdepodobne... Keď získaš niektorý z tých veľmi rare skinov, tak ho nepredávaj, nechaj si ho a proste o 10 rokov ho predáš za
10 násobok. Ďalej prechádzame na nový mod, ktorý pridali, a tu sú retakey. Čiže v podstate retakey pravdepodobne poznáte, ja mám na to dva servery vyhradené, kde sa retakeuje niektorý site. To som presne hovoril aj v tom videu, že pravdepodobne pridajú nový game mod a aj ho pridali. Retakey, máme to tu. Je na to nejaký špeciálny systém, ešte som tam nehral. Vravili, že to je pohode, ale že to nie je nič special. Takže neviem, posúdim to už sám, keď si tam zahrám. Ďalej tu máme nejaké nové mapy. Jedna z nich je mapa Ancient, vlastne to je tá kolekcia, ktorú som čítal. Potom tu máme mapu Apollo, ktorá sa mi celkom páči. Páči sa mi takéto tie moderné mapy, tie sú veľmi cool. No a ďalej tu máme nejakú vyspelejšiu komunikáciu, to je vec, ktorú som chcel v CS-ku už veľmi dávno. A v podstate to bude nejaké pingovanie. Neviem, či to budeš môcť aj v kompete používať, ale pokiaľ aj, tak by to mohlo byť celkom zaujímavé. A pokiaľ to je nejak dobre spravené, že som to neskúšal, ale vyzerá to celkom zaujímavo, tak by to mohlo byť fakt super, kebyže môžeš komunikovať aj inak ako cez voice chat. Samozrejme voice chat bude stále nadradený tomuto, pretože voice chat je rýchly a efektívny, ale pokiaľ na to nemáš mikrofón alebo hráš, ja neviem, niečo iné ako kompet, tak toto sa tam isto bude hodiť. Možno na Danger Zone by to bolo veľmi dobré. No okej, a decid, takže toto je všetko, čo nám priniesla nová operácia. Ja si myslím, že toho je fakt celkom dosť a za tých 12 eur sa to, dajme tomu, že oplatí. Pokiaľ sa ti nechce zaplatiť za to 12 eur, tak počkaj 2 mesiace a kúpiš to za 8, keď to bude za polovičnú cenu. No, za takmer polovičnú cenu o minus 40%. Každopádne ja osobne som rád, že niečo pridali a dalo sa to aj čakať, pretože ako som hovoril už v tom predošlom videu, keďže tento rok neboli žiadne turnaje ani nič, proste žiadne lanka, žiadne nejaké veľké podujatia s CS-kom spojené, tak Valve prichádzalo strašne veľa zárobkov z týchto podujatí, z týchto eventov a preto to pravdepodobne potrebovali získať nejakým spôsobom späť a preto vznikla táto operácia, takže máme to tu. Po jednom roku máme ďalšiu operáciu, čo je rekordný čas od Valve a je to to, čo sme chceli. Nie je to síce Source 2, ale možno aj to príde eventuálne niekedy od 54 rokov, ale je to operácia. A operáciu vždy každý chce. Takže verím, že sa vám bude páčiť a ešte aby som nezabudol, tak som kúpil 10 kejsiek, tých funk kejsiek, spolu s 10 kľúčmi, ktoré si teraz otvoríme, takže poďme na to. Ďalej, čo by som rád povedal, je to, že keď pustíš CS-ko, tak sa ti tu ukáže takýto krátky trailer, čo mi príde ako taká trošku Lidl verzia tých Fortnite klipov, ktoré bývajú všetky na začiatku ďalšieho Battle Passu. Ale akože nice try, no. Chápem, že proste nižší budget ako Fortnite, preto má to video asi iba 5 sekúnd, ale why not? Lepšie ako nič. Každopádne opäť sú to vyhodené peniaze, vyhodených 30 eur za nič, pretože ak mi reálne niečo z tohto padne, v živote mi nepadol knife. Počkaj, tu padajú glovky, hej? Ty kokos, no tak to by sa zišlo. To by sa fakt zišlo. Kámo, glovky chcem, poď! Zmenil som ešte rozlišenie, sa to trošku lepšie pozerá, keďže idem otvárať kejsky, tak toto video bude mať instantne žltý tvar, bohužiaľ, pretože je retardovaný YouTube. Každopádne nemám s tým čo spraviť, to som len chcel len podotknúť. Každopádne poďme na to, 10 kejsiek, uvidíme čo nám padne. Ja predpokladám, že padne niečo dobré, ale bolo by cool, kebyže padnú glovky. No, tak ako začíname dobre. Dobre, máme Galila, Vandala, ideme na ďalšiu kejsku. Ešte ich máme stále 9, ešte stále sa môže niečo podariť otvoriť. Ale nepredpokladám, no. OK, máme fialový skin, čo je v pohode, to je asi 20% šanca. Takže field testy dokonca, neviem za koľko sa to predávalo, keďže kejska stojí 80 centov, takže predpokladám, že... No, 80 centov, super. Jaj, no kámo, čo by som dal... OK, teraz som prebehol ružový. Čo by som dal za tie glovky? OK, ďalší scout, ďalší fialový, môže byť. Aspoň získam späť to, čo som zaplatil za kúpenie tých kejsiek. Galil Air Vandal zase. Kebyže padne z tých fialových aspoň to AVPčko, to by podľa mňa stalo viacej. Ale kámo, proste... OK. Statrakový hráškomet. Minimal wear, OK. Statrak minimal wear, ale modrý zase. 63 centov, dokonca menej než ten scout, ty kokos. Jo, kebyže padnú také Factory New glovky, hociaké. Ale bolo celkom pohode, no. Ale to môžeme len snívať, že áno. Pinety, Coco a Rampage. OK, ešte 4 kejsky tu máme, takže uvidíme, že čo z toho. Opäť hráškomet, paráda. Možno keby, že robím tie case openingy nejak vo väčšom, tak by mi aj niečo padlo, ale proste... U mňa to je fakt strašné, kámo. Ja proste som už otvoril za svoj život, ja neviem, 500 kejsiek a v živote mi nepadlo ešte proste knife ani nič. Takže to je už fakt úlet. Dobre, 500 možno nie, ale dajme tomu nejakých 300 som isto otvoril. Takže... no.
opäť nič, ale akože padajú mi satrakové veci, čiže pohoda. Akurát, že škoda, že to sú iba modré skiny, nič iné. OK, posledná caseka, posledný kľúč. Som vedavý, čo to bude tentokrát, či ČZ-ka, to sme tu ešte nemali. Tak ako podľa mňa, čím ďalej tým menšia a menšia šanca je na to, že... OK. Opäť tá tragédia 3SG1, akože padlo mi 2, 3, 4, 4 satrakové veci z 10. A z toho mi padli 2 fialové a 8 modrých. To je úplne úžasné, kálo. Fakt, tie case openingy sa oplatia úplne neskutočne. Dobre, každopádne, kašľam na to. Videli sme ďalší case opening, keďže vyšla ďalšia caseka. Ja verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno a pokiaľ by si ma chceli aspoň trošku potešiť, keď už som teraz prišiel 30 eur, tak budem veľmi rád, ak dáte like na toto video. A pokiaľ som náhodou nový, nepoznáš ma a video sa ti páčilo, tak budem veľmi rád, ak sa prihlásiš k odberu. Zatiaľ sa máte fajn, prajem vám pekný zvyšok dňa. Pokiaľ idete hrať nejaké misie z operácie, tak príjemnú zábavu a vidíme sa na budúce. Čaute.